Toto je druhá generácia extra odolnej a fakt, že ľahkej bežeckej čelovky. Čaute decka, to som ja Tiger z Tiger.sk a dnes vám predstavujem recenziu bežeckej čelovky Fenix HM51R V2. Niektorí z vás už čelovku dôverne poznáte, hlavne tí, ktorí ste ju mali možnosť vidieť v predošlej outdoorovej recenzii. HM51R V2 však už prišla s vylepšeniami, dobíjate ju na všade prítomnú USB-C koncovku. Na elastickom popruhu okolo hlavy je z opačnej strany silikón, práve preto, aby čelovka držala ešte lepšie na čiapke, na čelenke alebo len priamo na hlave. Takže stručne povedané, je to čelovka, ktorá váži 80 gramov. Toto je pre mňa ako bežca dosť zaujímavý argument. Ináč, čelovka má aj červené svetlo. Je to preto, aby si nepriťahoval komáre, alebo nebudil ľudí ráno okolo seba, keď si chceš prečítať knižku, alebo sa pobaliť na horskej chate, prípadne byť len tak nenápadný. Pri intenzite 700 lumenov s takmer nerozbitným telom, čo viac môžeš ako bežec chcieť? Dosvit má 120 metrov a dokopy 9 rôznych režimov. 5 režimov má na bielom svetle a 4 režimy má na červenom svetle, ktorého súčasťou je aj SOS signál. Ja s ňou behávam na 3. móde a 4. málokedy používam, ale keď chcem fakt nabombiť, tak použijem aj 5. Ale to sa málokedy stáva. A áno, zabudol som, v rámci jej odolnosti stále môžeš s ňou šľupnúť do vody do 2-metrovej hĺbky. Alebo padnú z 2-metrovej výšky, on ideálne je netrafiť skličko, lebo to telo znesie dosť, keďže je vyrobené zo špeciálnej zliatiny hliníka. Špeciálna zliatina hliníka. Samozrejme, pred výletom si nezabudni skontrolovať stav akumulátora čelovky, a to jednoduchým kliknutím pogumovaného tlačidla, kde keď na to zaklikneš a je to zelené, tak je to OK, ale ako náhle to stlačíš a je to červené, tak je čas nabíť tvoj akumulátor znovu. Takže ak zháňaš čelovku, ktorá je ľahká a máš problémy ju rozbiť, tak u Fenixky si prídeš na svoje a samozrejme všetky zábery, ktoré si tu videl, tak sú autentické a reálne testované, pretože sa tej čelovke venujem už dlhšie a nie len vzniknuté počas tohto natáčania. A keď ti postupom času klesne kapacita akumulátoru v čelovke, tak si dokúpiš jednoducho ďalší za pár eur. Ináč, ak si robíš starosti o mráz v horách a kapacitu akumulátorov čelovky, tak si starosti nerob, pretože čelovka celkom dobre zvláda aj teploty okolo minus 10 stupňov. Drahí priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, stenú pozornosť. Nezabudnite nás sledovať na YouTube, kde keď dáte odber, nám veľmi pomôžete. Na Instagrame, kde sa toho deje viacej online, v podstate neustále v čase a priestore. A na Facebooku a samozrejme sme aj na webe Tiger.sk. Takže vidíme sa kde? No buď v takomto počasí, na horách, vo vode alebo na behu. Čauko!